No takto si vetra Veronika topánku. Či stehna, či čo si to povedala, že máš mokré. Ja sa nechcem točiť, prečo sa točím. Rámi, zastav ma. Táto zase tu niečo nacvičuje. Prestaň! Lebo čo mi spravíš, ty kresťan? Prestaň! Romana prešla, lebo som už tam stol. Nie je to tak nebecko, ja si to potýkam. Doprava, doľava, máš to? Kličky. Kličky. No už to